Čaute kamoši, tak 30 nových nožíkov pribudlo dneska akurát, prišlo z rezania. A s tým, že tieto dva modely, ktoré sú tu na kraji, tie sú tie isté, čo boli aj v minulej várke, čo sme si vyrezali nejakých 6 rôznych druhov na skúšanie, z každého po 3 kusy. Tak s týmto sa mi veľmi dobre hádže, s týmto trénujeme tu v dielni a s týmto uším profilom, keďže on je aj o niekoľko gramov ľahší, tak tento si nosíme so sebou v batohu stále, keď ideme do lesa, nech nemáme ťažké batohy. A tieto tu ani nemám, tie sú permanentne doma v batohu zabalené, tieto sú zase tu, takže teraz vlastne keď budeme mať z každého ešte po 10 kusov, tak si to podelíme, možno aj takéto by sme nosili so sebou, alebo budú aj na rozdávanie. No a tento tretí model, ktorý tu je, on vznikol vlastne z tej minulej šípky, čo nám prišli 3 kusy, tak som sa trošku pohral s výkresom a vlastne len tieto šípky som takto, neviem, či to zaostri. Tieto dve šípky som ako keby oproti sebe postavil, tak vznikol z toho tento nožík. On má ťažisko teraz viacej tu vpredu, tak uvidíme, jak to bude lietať. Zahážeme si trošku s ním. Nemám to ešte vybrúsené, lebo však dneska to prišlo pred chvíľočkou, ale nejak extra to brúsiť nebudem, iba tieto hrany dám dole tak ako to pri týchto nožíkoch. Oni sa už párkrát som aj do steny trafil, tak sa to celkom akože otupí, ale však na to, že sa to zapichne do terča, to stačí. Hej. Ideme si trošku zahádzať, vyskúšame a potom to zhodnotíme. Aj nožiky sú fajné, lietajú pekne, dajú sa použiť, ale vybrúsim a ešte tak ľahšie sa budú zapichávať. Toto asi budeme musieť už vymeniť, tieto terče už sa tak rozpadávajú. Hlavne kvôli tým sekerám, ktoré tam búchame a to zvykne rozštiepiť. Možno hrubšie nejaké by to chcelo, ale ja to mám z druhej strany, vlastne mám prišrobované po obvode, tak preto tu akurát šrob není v tomto trojuholníčku, ale tu sú, preto ešte držia pokope. A tak občas to chce zoservisovať aj terč. Dobre, toľko o nožíkoch. Na budúce sa hlásime možno niekde z lesa.